Dali sme si robiť zuby v Srbsku. Navštívili sme zubárov v obci Kisáč. Ordináciu Francisti Dent. Na začiatku bol príspevok na sociálnej sieti, ktorý niekto z priateľov lajkol. Pozorne sme si stránku zubnej ambulancie Francisti Dent prezreli a prečítali príspevky a komentáre ľudí. Väčšina sa zhodovala v 2 bodoch. Nízke ceny zubárskych výkonov a veľmi priateľský prístup doktorky Mariny Francisty a jej tímu k pacientom. Prezreli sme si aj jej webovú stránku a nakoniec sme sa rozhodli napísať e-mail a objednať sa. Pani doktorka Marina zareagovala do niekoľkých hodín a do večera sme už boli dohodnutí na konkrétny termín. Hraničný prechod Horgoš na diaľnici sme použili len 1-krát a vtedy sme pochopili to veľmi nízke hodnotenie 1,7 na Google recenziách. Aby sme sa vyhli niekoľkohodinovému čakaniu v kolóne aut na veľkom prechode, používali sme potom už iba vedľajšie malé hraničné prechody. A to hlavne pri Segedíne obec Kubekháza, Rabe, ktorý je otvorený do 19:00 hodiny. Čakacia doba 5 až 10 minút. A párkrát pri návrate domov sme použili hraničný prechod Bačky Breg, ktorý je otvorený non-stop, a pri maďarskom meste Baja sme sa napojili na diaľnicu smer na Budapešť. Diaľničný poplatok sa hradí pri výjazde z diaľnice a bez problémov sa dá zaplatiť kartou. Diaľnica od Horgoša po Nový Sad je pomerne kľudná, čo sa týka prevádzky, nakoľko autá a hlavne kamióny stoja na hlavnom hraničnom prechode a vybavujú sa tam veľmi pomaly. Do Kisáča sme prichádzali s malou dušičkou, začínal nás premáhať prirodzený strach zo zubárov. Naše obavy čiastočne rozptýlili zaparkované autá so slovenskými štátnymi poznávacími značkami. Na recepcii nás osobne privítala veľmi milá a usmiatá pani doktorka Marina. Podala nám ruku a vzájomne sme sa predstavili. Tým boli naše obavy rozptýlené úplne. Nasledovalo vypísanie podrobného dotazníka o zdravotnom stave a potom samotná vstupná prehliadka, veľmi precízna a podrobná, spojená s celkovým panoramatickým snímkom zubov. Potom nasledovala konzultácia, kde pani doktorka podrobne vysvetlila, kde sú problémy a aké riešenia navrhuje. Ošetrenie u stomatológa nikdy nie je príjemná záležitosť a určite to nie je prechádzka ružovou záhradou. My, čo sme sa ako pacienti v Kisáči stretli a dali do reči, že prečo sme prišli k doktorke Marin, sme sa zhodli na tom, že máme za sebou väčšinou nepríjemné skúsenosti od našich zubárov. A že nás do Kisáča priviedli nielen atraktívne ceny, ale aj recenzie od ľudí, čo si u doktorky Mariny dali robiť zuby a v tých recenziách a komentároch uvádzali, že sa s takým milým a priateľským prístupom v zubných ordináciách ešte nestretli. To boli 2 slová, ktoré sa pravidelne v rozhovoroch s ostatnými pacientami opakovali. Cena a prístup. Naša osobná skúsenosť s doktorkou Marínou a jej tímom toto iba potvrdzujú. Už pri vstupnej prehliadke opadol strach a ostalo len odhodlanie, ideme do toho. Milý, prívetivý prístup všetkých doktorov a sestričiek, ktorí v tejto ordinácii pracujú, veľmi pôsobí na psychiku človeka. Tu sa nestretnete s arogantným a povýšeneckým prístupom,
ktorý by vás ako pacienta zdeptal. Tu proste vidíte, že vám chcú naozaj pomôcť. Niektorí pacienti prídu k doktorke Marine takzvane na otočku. My sme však ako mnohí ďalší volili možnosť ubytovania sa, nakoľko nás čakalo niekoľko vážnych stomatologických zákrokov. Preto sme sa hneď pri objednaní s pani doktorkou dohodli, koľko dní chceme v Kisáči stráviť, a ona nám podľa toho zabezpečila na určené dni ubytovanie. Ubytovanie je super. V izbách, prípadne v kuchynke je televízor s možnosťou sledovania aj slovenských staníc. Kuchynky sú vybavené chladničkou, varnou doskou, varnou konvicou, riadom a taniermi. Plus sociálne zariadenia. A nechýba ani pripojenie na internet. Parkovanie auta priamo pri ubytovaní. Aj s ubytovaním sme boli maximálne spokojní. Aj keď boli stomatologické zákroky bolestivou záležitosťou, vždy, keď sa čo len trochu dalo, urobili sme si nejaký výlet do okolia. Prešli sme si dedinky a mestečká, navštívili nejakú tú čardu a ochutnali miestnu kuchyňu, ako je napríklad plieskavica, čevapčiči, bela čorba, mučkalica, ale samozrejme neodolali sme ani šniclu a hamburgeru. Dvakrát sme krížom krážom prešli Národný park Fruška Gora pri Novom Sade, kde sme navštívili niekoľko z množstva kláštorov, ktoré sa tam nachádzajú. Jazda cez Frušku Goru je pre motoristu veľmi zaujímavá záležitosť. Kto pozná cestu cez Šturec, tak toto je niekoľkonásobný Šturec. Navštívili sme Nový Sad, aby sme si ho dobre pozreli, pretože sme síce dvakrát v Novom Sade boli, ale to boli práve zákroky u zubného chirurga Sereďana, takže sme vtedy z Nového Sadu nemali vôbec nič. Pri poslednej návšteve sme si dokonca urobili výlet do Belehradu, kde už bolo množstvo zahraničných turistov. Navštívili sme Kalemegdan, podozvedali sa veľa o histórii Belehradu a pokochali sa pohľadom na sútok riek Dunaja a Sávy. A nezabudli sme navštíviť futbalový štadión Červenej hviezdy Belehrad, kde sa v roku 1976 stalo Československo majstrom Európy vo futbale. Na záver ostáva už iba konštatovať nasledovné. Neľutujeme svoje rozhodnutie vyskúšať dentálny turizmus. Ľutujeme jediné, že sme sa preto nerozhodli už skôr.